Keď sa zdravie oblečie do sladkého kabátika, smotanová hefustriežka s mandarinkou ťa dostane svojou nehou. Poďme na to! Potrebujeme 2 balenia dlhých piškotiek. Použijem tieto, ktoré sú bez cukrovej posýpky a upečené bez kypridiel. Ponamáčam ich v káve. Ak chcete, aby koláčik mohli jesť aj deti, tak namiesto kávy použite inku, čo je obilninová káva bez kofeínu. Takto mám piškotky namočené v 3 radoch a pod piškotky som si dala samozrejme potravinovú fóliu, aby sa mi to dalo potom pekne zabaliť. Teraz si pripravím krém, na ktorý budem potrebovať hefu. Je vyrobené z konopných hlúpaných semienok, harmonizuje slezinu, žalúdok, pankreas. Pridám kúsok trstinového cukru, vegánsky krém mascarpone, aj vegánsku kyslú smotanu. A celé to premiešam. Pridám esenciálny olej, baking spice, 1-2 kvapôčky. Blahodárne pre pľúca a hrubé črevo. Mne už sa rozvoňala celá kuchyňa. Môžeme teraz tú plnku naniesť na piškótky, takže naniesiem tam asi 3/4 plnky a rovnomerne ju rozotriem. Teraz si tu posledujte, kde vlastne končí táto piškótka a tam dáme takto teraz pozdĺž celého pásu. Tak kvôli tomu, aby sa nám striežka dala potom pekne zavrieť. Do stredu dám mandarinky. Kyslá chuť je výborná pre pečeň a žlčník. A na to zbytok krému. Tak a teraz si vlastne zoberiem tieto bočné strany striežky. Takto ich pekne zvrtnem, jemne zatlačím k sebe. Tak, keď to mám, zabalím to celé, dám to do chladničky stuhnúť, najlepšie na 2 hodinky alebo aj celú noc. Keď mám striežku stuhnutú, tú fóliu si dám stadiaľ preč, tak jednoducho si zdvihnem koláčik a dám ju preč. Takto aj zo spodu ju poťahujem a mám to. Teraz ju idem ponatírať kyslú smotanou. Z vrchu ju posypem ešte kokosom, aby vyzerala ako zasnežená a ozdobím mandarinkami. A ešte to dám do chladničky stuhnúť. Je to stuhnuté, vyzerá to parádne a idem to nakrájať. No teda, tomu sa povie krása. Poďme to ochutnať. Ľahká ako vláčik, svieža ako mandarinka. Smotanová hefustriežka, ktorá rozjasní tvoj deň. Viacej receptíkov a tipov na hefu.sk, na Facebooku, na Instagrame. Hefu, konopné tofu. Maj krásny dníček, ahoj!